Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes opäť preberie iniciatívu slečna Butterworthová, veď bolo na čase. V minulej časti knihy Škandál u susedov Howard Van Burnham konečne prizná, že mŕtva žena je jeho manželka Louise a že ju on osobne odprevadil do domu, no tvrdí, že ju tam nechal živú. Vysvetľuje falošné mená v hoteli, aj nové šaty ako jej Rosemary a dokonca naznačuje, že mohla zomrieť sama. Či už náhodou, alebo samovraždou. Jeho verzia však naráža na protirečenia, najmä pri klobúku, kľúčoch a okolnostiach jej pobytu v prázdnom dome. Do deja vstupuje nový svedok, Randolph Stone, Howardov priateľ, ktorý potvrdí, že ho videl schádzať zo schodov Van Burnhamovho domu až okolo 4 ráno. Howard to vysvetľuje nepokojom, návratom a márnym hľadaním kľúčov, no jeho slová pôsobia nepresvedčivo. Napätie rastie a celá sála zostáva v pochybnostiach, či hovorí pravdu. Pojednávanie sa končí oznámením, že verdikt porota vyniesie až v pondelok ráno. 16. kapitola. Úvahy. Kuchárka mi pripravila výbornú večeru, lebo si myslela, že po dni plnom ťažkých zážitkov potrebujem čo najviac pohodlia. Zjedla som z nej však málo. Myšlienky mi vírili, hlava pracovala. Aký bude verdikt poroty a dá sa práve na túto porotu spoľahnúť, že rozhodne spravodlivo? O 7 som vstala od stola a zavrela sa vo svojej izbe. Nemohla som si oddychnúť, kým som si neujasnila vlastný postoj k udalostiam dňa. Otázka, tá hlavná, znela. Koľko z Howardovej výpovede sa dá veriť a či nebol napriek svojim opakovaným uisteniam vrahom svojej manželky? Väčšine ľudí sa odpoveď zdala ľahká. Z výrazov tvári tých, okolo ktorých som sa predierala pri odchode zo súdnej siene, som usúdila, že v ich očiach už padol rozsudok. Unáhlené úsudky ma však neovplyvnili. Dúfam, že vidím hlbšie než na povrch a moja myseľ sa nechcela prikloniť k jeho vine, hoci na mňa jeho lži a rozpory urobili zlý dojem. Prečo som sa teda k tomu nechcela prikloniť? Zvíťazil vo mne cit. Vo mne, Amélii Butterworthovej a už nie som schopná pozrieť sa veciam priamo do očí? Prebudili práve Van Burnhamovci moje sympatie na úkor zdravého rozumu a som ochotná vidieť dobré úmysly u muža, pri ktorom každý nový detail odhaľoval len nerozumnosť a slabosť? Lži, ktoré povedal, niet pre mňa iného slova, by za iných okolností stačili, aby som človeka odsúdila. Prečo som si teda sama pred sebou jeho správanie ospravedlňovala? Keď som išla na koreň veci, uvažovala som takto. Druhá polovica jeho výpovede úplne odporovala prvej a úmyselne. V prvej zo seba urobil chladného egoistu, ktorý sa o manželku zaujíma tak málo, že sa ani nepokúsi zistiť, či je totožná so zavraždenou ženou. V druhej sa ukázal ako muž ovplyvnený ženou do takej miery, že konal nerozvážne, hoci ešte pred pár hodinami bol voči nej úplne neústupný. Ľudská povaha je plná rozporov. Preto som nedokázala prijať ani jednu polovicu jeho svedectva ako celú pravdu. Ten istý človek je raz pevný ako skala, o chvíľu sa zlomí. A hoci ho nečakané zistenia polície zatlačili do kúta a on hovoril pokojne a isto, netrúfla som si vyhlásiť, že jeho posledné uistenia sú celkom nepravdivé a že to nebol ten muž, ktorého som videla vojsť so ženou do susedného domu. Prečo teda nepokročiť ďalej a nepriznať, čo naznačuje rozum aj pravdepodobnosť? Že bol aj jej vrahom. Že ju zabil pri prvej návšteve a pri druhej na ňu stiahol polica. To by predsa vysvetlilo takmer všetko. Okrem jednej veci, o ktorej som možno vedela len ja. Svedectva hodín. Tie ukazovali, že police spadli o 5, kým podľa výpovede pána Stona odišiel pán Van Burnham z otcovho domu okolo 4. Hodiny však nemusia byť spoľahlivý svedok. Mohli byť zle nastavené, alebo v tej chvíli vôbec nešli. Nemohla som sa na ne priveľmi spoliehať. Stále som bola presvedčená, že Howard hovoril pravdu, keď pred súdnym vyšetrovateľom a porotou vyhlásil, že ho s týmto zločinom nedokážu spojiť. Či to vo mne prehováral cit alebo intuícia, rozhodla som sa toho držať aspoň do tejto noci. Zajtra sa možno ukáže, že je to márne. Zajtrajšok však ešte neprišiel. Medzi tým
Ak túto teóriu príjmem, ako vysvetliť mimoriadne zvláštne okolnosti okolo jej smrti? Dalo sa čo i len na chvíľu pripustiť domnienku o samovražde, ktorú Howard predniesol pred súdnym vyšetrovateľom, alebo rovnako nepravdepodobnú predstavu, že šlo o nehodu? Otvorila som zásuvku písacieho stola, vytiahla starý účet z obchodu, ktorý sa už na týchto stránkach objavil, a znovu som si prečítala poznámky, ktoré som na jeho zadnú stranu napísala na začiatku prípadu. Týkali sa práve tej otázky a aj teraz ponúkali celkom presvedčivé informácie. Odpustíte, ak ich sem znova prepíšem? Neviem si predstaviť, že moje prvé úvahy zanechali taký hlboký dojem, aby ste si ich bez mojej pomoci vybavili. Otázka mala 3 časti a odpovede, ako si iste spomeniete, som zapísala ešte predtým, než sa príčinou smrti stala zlomená ihla objavená v mozgu mŕtvej. Otázky zneli: po prvé, bola jej smrť dôsledkom nehody? Po druhé, spôsobila si ju sama? Po tretie, išlo o vraždu? Odpovede uvádzam ako dôvody. Dôvody, prečo si nemyslím, že išlo o nehodu. Po prvé, keby to bola nehoda a prevrátila na seba skriňu, našli by ju s nohami smerom k stene, pri ktorej skriňa stála. Ona však ležala s nohami k dverám a hlavou pod skriňou. Po druhé, presné usporiadanie odevu okolo nôh vylučovalo každú verziu, ktorá vychádzala z nehody. Dôvod, prečo si nemyslím, že išlo o samovraždu. Aby ležala tak, ako ju našli, musela by si zaživa ľahnúť na podlahu a sama na seba prevrátiť skriňu. To je sotva uveriteľné. Dôvod, prečo si nemyslím, že to bola vražda? Aby na ňu niekto prevrátil skriňu, musel by ju držať na zemi. Pokojná poloha rúk a nôh nenasvedčovala zápasu. Dnes však vieme, že keď police spadli, bola už mŕtva. Takže tento jediný argument proti vražde neplatí. Dôvody, prečo si myslím, že to bola vražda, tie opakovať nebudem. Moje dôvody, prečo to nebola nehoda ani samovražda, sú stále rovnako presvedčivé. Ak teda obe verzie vylúčime, zostáva cudzia vražedná ruka. Bola to ruka jej manžela? Stále si myslím, že nie. Ako teraz obhájiť svoj názor a zároveň sa znovu zmieriť sama so sebou? Nie som zvyknutá, aby moje inštinkty odporovali môjmu úsudku. Mám vôbec dôvod myslieť si to, čo si myslím? Áno, mužnosť. Vyzeral dôstojne len vtedy, keď čelil podozreniam, ktoré čítal v tvárach okolo seba. Ale aj to mohol hrať, tak ako na začiatku vyšetrovania predstieral ľahostajnosť. To nestačí. Potrebujem presvedčivejší dôvod. 2 klobúky? Tvrdil, že vie, ako sa na mieste činu ocitli, ale jeho vysvetlenie nebolo veľmi presvedčivé. Ja som v jej ruke žiadny klobúk nevidela, keď prechádzala cez chodník do otcovho domu. Ale možno ho mala skrytý pod plášťom a ja som si to nevšimla. Možno. Objavenie 2 klobúkov a 2 párov rukavíc v salónoch pána Van Burnhama bol fakt, ktorý si vyžadoval ďalšie preverenie. Duševne som si to poznačila, hoci som v tej chvíli nevidela dôvod zaoberať sa tým viac, než to vyžadovala moja povinnosť svedkyne. A aká ďalšia stopa mi ešte zostávala okrem tej, ktorú poskytli hodiny? Žiadna, ktorej by som sa mohla chytiť. A tak, keď som si uvedomila, aký slabý je ten dôvod, ktorého som sa tak tvrdošíne držala, vstala som od čaju a začala sa upravovať na večer a návštevy, ktorým sa nevyhnem. Amélia. Prehovorila som na svoj odraz v zrkadle, s ktorým som nebola vôbec spokojná. Nemala si sa ty predsa len volať Araminta? Naozaj ti stačí jediný záblesk zásadovosti u mladého muža s pochybným charakterom, aby si zabudla na zdravý rozum, ktorým si sa celý život riadila? Obraz v zrkadle mlčal. Znechutená som sa od neho odvrátila a zišla dolu privítať známych, ktorí práve prišli drožkou. Zostali asi hodinu a celý čas sa hovorilo len o jednom. O Howardovi Van Burnhamovi a jeho možnej účasti na zločine v susedstve. Niečo som hovorila, viac som počúvala, ako sa patrí na hostiteľku vo vlastnom dome. Ale nepadlo ani slovo, ktoré by som už predtým nepočula, alebo sama nepovedala. Všetko, čo som si myslela inak než ostatní, som si nechala pre seba. Či z opatrnosti alebo z pýchy, to neviem. Pravdepodobne z oboch. Oboch mám dosť.
Rozlúčka s pani Van Burnamovou bola naplánovaná na ten večer a keďže sa mala konať v dome hneď vedľa, niektorí hostia prišli len preto, aby si sadli k oknám a sledovali príchody a odchody niekoľkých pozvaných. Tomu som rázne zabránila. Na planú zvedavosť nemám nervy. A tak som o 9:00 ostala sama, aby som sa celej veci mohla venovať tak, ako si to zaslúžila. Čo by som prirodzene s poltuctom zvedavcov za plecom zvládnuť nemohla. 17. kapitola. Butterworthová proti Griceovi. Výsledok mojich pozorovaní najlepšie vystihne rozhovor, ktorý som viedla s detektívom Griceom nasledujúce ráno. Prišiel skôr než zvyčajne, no našiel ma už hore a čulú. Tak čo? Zvolal s úsmevom, keď som vošla do salónika, kde čakal. Tentoraz je to jasné však. Žiadny problém s identifikáciou pána, ktorý včera v noci o 11:45 vošiel do susedného domu. Rozhodnutá preniknúť tomuto mužovi do hlavy čo najhlbšie, nasadila som najprísnejší výraz. Nečakala som, že tam niekto vôjde tak neskoro v noci. Odvetila som. Pán Van Burnham pred vyšetrovacou komisiou tak jednoznačne vyhlásil, že on je ten muž, ktorého sa snažíme identifikovať, že som nepredpokladala, že ho sem budete ešte vodiť, aby som si ho obzrela. Takže ste neboli pri okne? To som nepovedala. Vždy dodržím, čo sľúbim, pán Grice. No a? Opýtal sa ostro. Zámerne som s odpoveďou otáľala. Aspoň som mala viac času pozorovať jeho tvár. Bola však nepreniknuteľná. Napokon som povedala. Muž, ktorého ste včera večer priviedli, vy ste ho sprevádzali, nie? Nebol ten istý, ktorého som tam videla vstúpiť pred 4 nocami. Možno to očakával, možno to bolo práve to, čo odo mňa chcel počuť. No jeho výraz naznačoval nespokojnosť a rýchle, ako prosím, znelo ostro a kategoricky. Nepýtam sa, kto to bol. Pokračovala som pokojne a mávnutím ruky som mu okamžite pomohla upokojiť sa. Viem, že mi to aj tak nepoviete, ale čo by som naozaj chcela vedieť je meno muža, ktorý vošiel do toho istého domu presne o 10 minút po 9:00. Bol medzi smútočnými hostiami a prišiel v drožke, ktorej predchádzal väčší voz, z ktorého vystúpili 4 ľudia, 2 dámy a 2 páni. Toho pána, madam, nepoznám. Odvetil detektív s náznakom prekvapenia aj pobavenia. Nesledoval som každého hostia, ktorý sa zúčastnil pohrebu. Tak ste si svoju prácu neurobili tak dobre ako ja svoju. Odvetila som sucho. Ja som si všímala každého, kto vošiel. A ten pán, nech už to bol ktokoľvek, sa najviac podobal na muža, ktorého sa pokúšam identifikovať. Viac než ktokoľvek iný, koho som videla počas 4 nočných pozorovaní. Pán Grice sa usmial. Sucho poznamenal. Naozaj? A pôsobil ešte viac ako sfinga. Pod tou mojou pokojnou maskou som ho začínala potichu neznášať. Bol Howard na rozlúčke so svojou manželkou? Spýtala som sa. Bol, madam. A prišiel v drožke? Áno, madam. Sám? On si myslel, že áno, takže áno, madam. Nemohol to teda byť on? To nemôžem povedať, madam. Pán Grice sa v tomto krížovom výsluchu zjavne necítil vo svojej koži. A hoci ma jeho mlčanlivosť dosť rozčuľovala, nedokázala som potlačiť úsmev. Možno si ho všimol, možno nie. Jeho pohľad, ako som už spomínala, bol vždy uprený niekam mimo osoby, s ktorou sa rozprával. V každom prípade vstal a mne neostávalo nič iné, len ho nasledovať. Takže ste nespoznali pána, ktorého som včera krátko pred polnocou priviedol do susedného domu. Poznamenal pokojne a úplne ignoroval moju poslednú otázku, čo bolo mierne povedané frustrujúce. Nie. V tom prípade, madam, vyhlásil tentoraz už ostrejšie, ako by mi chcel naznačiť, kde je moje miesto, nemyslím si, že sa môžeme spoliehať na presnosť vašej pamäti. A naznačil, že odchádza. Keďže som nevedela, či to sklamanie bolo hrané alebo úprimné,
Nechala som ho dojsť až k dverám bez slova. Tam som ho však zastavila. Pán Grice, povedala som, netuším, čo si o tom celom myslíte a či vôbec stojíte o môj názor. Ale poviem vám ho aj tak. Neverím, že Howard zabil svoju manželku klobúkovou ihlicou. Nie? Odvetil starý pán a pozrel do svojho klobúka s ironickým úsmevom, ktorý si ten neškodný doplnok rozhodne nezaslúžil. A prečo, slečna Butterworthová? Prečo? Taký názor musí mať predsa nejaký silný dôvod. Intuícia, odpovedala som. Ale podopretá istými dôvodmi. Intuícia na vás asi nezapôsobí, ale dôvody by mohli mať určitú váhu. A s tými sa s vami podelím. Len do toho, vyzval ma v žartovnom tóne, ktorý mi v danej chvíli pripadal nevhodný, ale vzhľadom na jeho vek a otcovský spôsob som to prešla mlčaním. Tak teda, začala som. Ak išlo o vopred naplánovaný čin, ak svoju manželku nenávidel a bolo v jeho záujme zbaviť sa jej, muž ako pán Van Burnham s jeho rozumom by si určite nevybral na vraždu dom svojho otca. Musel vedieť, že ak ju s menom Van Burnham niekto spojí, jej totožnosť nemôže zostať utajená. Ak ju tam naopak priviedol v dobrej viere a smrť bola len dôsledkom hádky, ktorá sa medzi nimi strhla, potom by prostriedky, ktoré použil, boli oveľa jednoduchšie. Nahnevaný muž predsa nezačne robiť jemnú chirurgiu, keď sa rozhodne vraždiť. Použije ruky alebo peste, tak ako to sám navrhol pán Van Burnham. Zamrmlal detektív a stále civel do klobúka. Nemyslíte si, že som priateľkou toho mladého muža? Pokračovala som, lebo som chcela, aby bolo jasné, že sa na vec pozerám nestranne. Nikdy som s ním nehovorila, ani on so mnou. Ale som priateľkou spravodlivosti. A musím povedať, že keď uvidel klobúk svojej ženy, ten jeho zdesený výraz nebol hraný, bolo v ňom prekvapenie, ktoré sa nedalo predstierať. Detektíva to neohromilo. Mohla som to očakávať. Takýmto mužom nechýba dôvera vo vlastné schopnosti. Herectvo, madam, herectvo, odvetil stručne. Pán Howard Van Burnham má veľmi výnimočný charakter. Myslím, že ho neodhadujete správne. Možno, ale dávajte si pozor, aby ste nesprávne neodhalili ten môj charakter. Neočakávam, že moje názory zoberiete vážne, rovnako ako ste odignorovali tie o pani Bopertovej, tej upratovačke. Ale svedomie mám čisté. A to pre ženu, ktorá trávi toľko času sama, znamená veľa. Takže celé to zdržanie predsa len k niečomu bolo. Poznamenal. A potom, ako by ho vlastné podráždenie zarazilo, dodal už oveľa miernejším tónom, ktorý mu bol vlastnejší. Nečudujem sa, že máte o tom zaujímavom, no rozhodne nie spoľahlivom mladom mužovi takú dobrú mienku, slečna Butterworthová. Dobrosrdečnosť ženy ako vy často bráni tomu, aby zločinca posúdila správne. Ale ženský inštinkt vás nesklame, ani keď zlyhá úsudok. Jeho úklon bol zdvorilý, no bez presvedčenia. Dúfam, že sa tým inštinktom nedáte zviesť k zbytočnému detektívnemu pátraniu, poznamenal pokojne. To sľúbiť nemôžem. Ak zatknete Howarda Van Burnhama za vraždu, môže ma to pokúšať zasiahnuť do vecí, ktoré sa ma netýkajú. V jeho výraze sa objavil pobavený úsmev, ktorý prerazil cez predstieranú vážnosť. Dovoľte mi teda, madam, aby som vám vopred zagratuloval. Môj zdravotný stav je už nejaký čas taký, že som uvažoval o odchode do dôchodku. Ale ak mám mať vo svojom povolaní pomocníkov ako vy, možno si to ešte rozmyslím. Keď má detektív čas na sarkazmus, vraj je to znakom dobrej nálady. A tá sa u vás, ako mi bolo povedané, objavuje len vtedy, keď ste si vo veci, na ktorej pracujete, celkom istí. Vidím, že už teraz dobre poznáte zvyky svojho budúceho povolania. Zatiaľ len do takej miery, do akej je to nevyhnutné, odvetila som. A keď sa opäť chystal urobiť ten svoj galantný úklon, dodala som ostro. Nemusíte si robiť starosti s prehnanou zdvorilosťou. Ak sa do toho prípadu zapojím, nebude to ako vaša pomocníčka, ale ako vaša konkurencia. Konkurencia?
Áno, konkurencia. A konkurenti nebývajú priateľmi. Aspoň nie dovtedy, kým jeden z nich nie je beznádejne porazený. Slečna Butterworthová, už sa vidím na kolenách pri vašich nohách. A s touto poznámkou a tichým smiechom, ktorý ma definitívne utvrdil v odhodlaní urobiť to, čím som mu práve pohrozila, otvoril dvere a bez ďalších slov odišiel. 18. kapitola. Vankúšik na ihli. Verdikt poroty ma prekvapil viac, než som čakala. Bola to predsa len kritickejšia skupina mužov, ako som predpokladala. Bola to vražda spáchaná neznámym páchateľom. Výsledok ma potešil natoľko, že som zo súdnej siene odchádzala značne rozrušená. Tak rozrušená, že som si pomýlila dvere a namiesto jedných dverí som prešla druhými a narazila som na skupinu, ktorú tvorili takmer výlučne členovia rodiny Van Burnemovcov. Zastavila som sa, pretože nemám rada, keď niekam vpadnem nechtiac, najmä ak z toho neplynie žiaden úžitok. Práve som sa chcela vrátiť späť, keď ma zrazu niekto objal okolo krku. Ach, slečna Butterworthová, nie je to úľava, že táto strašná vec je už za nami? Neviem, kedy som naposledy niečo tak bolestivo prežívala. Bola to Isabella Van Burnemová. Prekvapená, lebo objatí sa mi v živote veľa nedostávalo, som vydala tlmené, neartikulované zahmkanie. Zdalo sa však, že mladej dáme to neprekážalo, pretože zovretie ešte zosilnila a zašepkala mi do ucha. Vy ste taká zlatá, mám vás tak rada. Budeme veľmi dobré susedky, ozval sa mi pri druhom uchu ešte sladší hlások. Ocko hovorí, že vás musíme čoskoro navštíviť. A Caroline na mňa pozrela tým svojím nenápadným, no veľmi vypočítavým spôsobom, ktorý by mnohé dámy označili za očarujúci. Ďakujem vám, zlatička, odvetila som a čo najrýchlejšie sa vymanila z ich objatí, ktorých úprimnosť som si dovolila jemne spochybniť. Môj dom je vám vždy otvorený. A bez ďalších ceremónií som sa vybrala von a nastúpila do koča, ktorý na mňa čakal. Tento prejav citov som považovala za obyčajné dojatie dvoch preťažených mladých dám a preto ma dosť prekvapilo, keď ma z popoludňajšieho spánku vyrušilo oznámenie, že ma dole v salóniku čakajú slečny Van Burnemové. Keď som zišla, stáli tam vedľa seba a držali sa za ruky, obe bledé ako stena. Slečna Butterworthová, vykríkli a vrhli sa ku mne. Howarda zatkli a nemáme nikoho, kto by nás aspoň trochu utešil. Zatkli? Zopakovala som prekvapene, lebo som to nečakala tak skoro, ak vôbec. Áno, a otec je z toho úplne zdrvený. Franklin tiež, ale on sa drží. Otec sa zatvoril vo svojej izbe a nechce vidieť nikoho, ani nás. Ako to máme zniesť? Taká hanba, taká nespravodlivosť. Veď Howard s jej smrťou predsa nemá nič spoločné. Všakže nie, slečna Butterworthová. Nie, odpovedala som pevne a bez zaváhania, lebo som tomu naozaj verila. Nie je za jej smrť zodpovedný a rada by som mala príležitosť to dokázať. Očividne nečakali tak jednoznačné vyjadrenie, preto sa na mňa z oboch strán vrhli a takmer ma vyboskávali. Nazvali ma svojou jedinou priateľkou a tentoraz prejavili toľko skutočného citu, že som ich ani neodstrčila, ani sa nepokúsila oslobodiť z ich objatia. Keď sa trochu upokojili, posadila som ich na pohovku a sadla si oproti ním. Boli to dievčatá bez matky a moje srdce, hoci tvrdé, predsa len nie je z kameňa a ani bez súcitu. Dievčatá, povedala som. Ak sa upokojíte, rada by som vám položila pár otázok. Pýtajte sa na čokoľvek, odvetila Izabela. Nikomu nedôverujeme viac ako vám. Bolo to zas jedno z ich prehnaných vyjadrení, ale tak veľmi som chcela počuť, čo mi chcú povedať, že som to nechala tak. Namiesto toho, aby som ich napomenula, som sa opýtala, kde ich brata zatkli a dozvedela som sa, že v jeho byte, a to priamo pred ich očami a za prítomnosti Franklina. Pýtala som sa ďalej a dozvedela sa, že pokiaľ oni vedia, nevyšlo najavo nič nové, okrem toho, čo už zaznelo pred vyšetrovacou komisiou. Len to,
že Howardove kufre boli zbalené, ako by sa práve chystal na cestu. Tento detail mal istú váhu a hoci sme o ňom príliš nehovorili, videla som, že dievčatá zasiahol podobne ako mňa. Potom som zmenila tón, chytila ich za ruky a opýtala sa, či vedia udržať tajomstvo. Tajomstvo? Vydýchli. Áno, tajomstvo. Za normálnych okolností by som vám nič dôverné nepovedala, ale táto situácia vás zmenila. Och, my zvládneme všetko, vyhrkla Izabela. Len nás vyskúšajte, dodala Caroline. No keďže som poznala výrečnosť jednej a krehkosť druhej, iba som pokrútila hlavou nad ich sľubmi a namiesto toho som sa snažila vriť im do pamäti, že bezpečie ich brata závisí od ich rozvahy. V tom sa náhle zatvárili veľmi odhodlane, až nezvyčajne na také bábiky a stisli mi ruky tak silno, že som ľutovala, že som si pred stretnutím nedala dole prstene. Keď sa opäť upokojili a boli pripravené počúvať, predstavila som im svoj plán. Samozrejme, boli prekvapené, veď ako by som mohla prispieť k odhaleniu skutočného vraha ich švagrinej. Ale keď videli, aká som odhodlaná, zmenili tón a s veľkou vrúcnosťou vyjadrili úplnú dôveru vo mňa a aj v úspech toho, čo sa chystám podniknúť. To bolo povzbudivé. Ich krátkodobú nedôveru som odignorovala a pokračovala. Ale ak chcem v tejto veci uspieť, nikto sa nesmie dozvedieť, že ma zaujíma. Nesmiete ma navštevovať, nesmiete sa mi s ničím zverovať a pokiaľ možno ani len vysloviť moje meno. Ani pred otcom, ani pred bratom. Toľko k preventívnym opatreniam, milé moje, a teraz k tým aktívnym. Nemám sklony k zvedavosti, ako ste si isto všimli, ale budem sa vás musieť opýtať niekoľko vecí, ktoré by za iných okolností mohli znieť trochu dotieravo. Malá vaša švagrina medzi mužmi nejakých osobitných obdivovateľov? Och, zvolala Caroline a cúvla, zatiaľ čo Izabeline oči sa vyľakane rozšírili ako u dieťaťa. Nikdy sme o žiadnych nepočuli, veď ona predsa nebola taká žena, však Belle. Ocko ju nemal rád z celkom iného dôvodu. Nie, toto by bolo príliš hrozné. Nám prekážala len jej rodina, to je všetko. Dobre, ospravedlnila som sa a jemne im poklepala po rukách. Pýtala som sa len tak, povedzme, zo zvedavosti. Hoci, ako vám vravím, nemám ani štipku tej vlastnosti. Mysleli ste si, mali ste nejaké podozrenie? Začala Caroline váhavo. To je jedno, prerušila som ju. Moje slová musíte nechať vojsť jedným uchom dnu a druhým von, keď mi odpoviete. Len mi odpovedzte na moje otázky a hneď ich zabudnite. Želala by som si... Tu som náhle prepla do rázneho tónu, aby som sa mohla ešte raz prejsť vašimi salónmi, kým úplne nezmiznú všetky stopy toho zločinu. Ale veď môžete, odpovedala Izabela. Teraz tam nikto nie je, dodala Caroline. Franklin odišiel len chvíľu pred nami. Na to som sa s úsmevom postavila a nasledovala ich. Opäť som vošla do domu Van Burnemovcov. Keď som znovu vstúpila do salónika, môj prvý pohľad prirodzene padol na miesto, kde sa udiala tragédia. Skriňa bola opäť na svojom mieste a police na nej tiež, ale zostali prázdne. Ani na nich, ani na nedalekom krbe som však nezbadala hodiny. To ma zaujalo a hneď som si zaumienila, že sa na ne ešte raz pozriem. Niekoľkými dobre mierenými otázkami som zistila, že boli prenesené do 3. izby. Tam sme ich aj našli. Odložené na polici tej istej skrine, v ktorej pán Grice objavil klobúk. Franklin ich vraj schoval, aby ich pohľad nepôsobil na Howarda príliš rušivo. A keďže ručičky zostali v tej istej polohe, v akej som ich nechala ja, usúdila som, že nikto z rodiny nezistil, že hodiny fungujú. Presvedčená o tom som ich požiadala, aby ich dali dole a postavili na stôl. Ako náhle to urobili, hodiny sa rozbehli, presne ako v tú noc pod mojou rukou. Dievčatá sa vystrašene pozreli jedna na druhú. Veď oni idú, vykríkla Caroline. Kto ich len mohol natiahnuť? Čudovala sa Izabela. Ticho, zvolala som. Hodiny začali odbíjať.
Odznel 5-krát jasný tón. Tak toto je záhada, zvolala Izabela, no keď si všimla, že na mojej tvári sa neobjavil ani náznak prekvapenia, dodala. Vedeli ste o tom, slečna Butterworthová? Moje drahé dievčatá, povedala som s dôstojnosťou, ktorá je pre mňa typická v takýchto chvíľach. Neočakávajte, že vám prezradím čokoľvek, čo vám sama dobrovoľne nepoviem. Je to ťažké, viem, ale raz budem k vám úplne úprimná. Ste ochotné prijať moju pomoc za takýchto podmienok? Áno, samozrejme. Vyhrkli takmer naraz, hoci bolo vidno, že sú trochu sklamané. A teraz, pokračovala som, nechajte tie hodiny tam, kde sú. Keď sa váš brat vráti domov, ukážte mu ich a povedzte, že ste sa zo zvedavosti rozhodli pozrieť, v akom sú stave. A prekvapilo vás, že idú, takže ste ich nechali na stole, aby si ich mohol pozrieť aj on. Aj on bude prekvapený a pravdepodobne sa spýta najprv vás, potom polície, kto ich natiahol. Ak sa niekto prizná, okamžite mi to oznámte. Práve to potrebujem vedieť. Rozumiete, Caroline? A vy, Izabela, zvládnete to celé bez toho, aby ste čo i len slovom naznačili moju účasť na celej veci? Odpovedali prirodzene áno. A prirodzene tak horlivo, že som ich musela napomenúť, aby krotili svoje nadšenie. Tiež som im pripomenula, že nech ku mne nechodia ani mi nepíšu, iba nech pošlú prázdnu kartičku. Tým mi dajú najavo, nikto nevie, kto natiahol hodiny. Aké nádherne tajomné, zvolala Izabela. A tým sa naša debata o hodinách skončila. Ďalším predmetom, ktorý upútal našu pozornosť, bol román v papierovom obale položený na príručnom stolíku v tej istej miestnosti. Komu patrí? Spýtala som sa. Mne nie, povedala Izabela. Ani mne? Pridala Caroline. A predsa vyšiel tento rok v lete, poznamenala som. Obe na mňa udivene pozreli. Izabela vzala knihu do rúk. Bola to jedna z tých letných publikácií určených hlavne na predaj po železniciach. Nie ako poškodená ani špinavá, ale bolo na nej vidno, že už ju niekto čítal. Môžem si to pozrieť? Spýtala som sa. Izabela mi knihu okamžite podala. Fajčí váš brat? Spýtala som sa. Ktorý? Ktorýkoľvek z nich. Franklin občas, ale Howard vôbec. Vraj mu to nerobí dobre. Tieto stránky jemne páchnú tabakom. Mohol tú knihu priniesť Franklin? Och nie, ten romány nečíta a už vôbec nie takéto. Podľa nás tým prichádza o veľa zábavy. Listovala som knihou ďalej. Posledné strany boli také nové, že som takmer vedela ukázať, kde čitateľ prestal. Pripadala som si ako pes stopár, ktorý práve narazil na stopu. Podala som knihu Caroline s pokynom, aby ju odložila. Keď som videla, že váha, dodala som. Ak ju Franklin bude hľadať, znamená to, že ju sem priniesol on. A v tom prípade ma viac nezaujíma. To ju očividne uspokojilo, lebo ju hneď položila na hornú policu. Keďže som v týchto miestnostiach už nenašla nič ďalšie, čo by stálo za zmienku, zamierila som do chodby. Tam som dostala nový nápad. Ktorá z vás bola prvá hore v izbách na poschodí? Opýtala som sa. Obe, odpovedala Izabela. Išli sme spolu. Prečo sa pýtate, slečna Butterworthová? Napadlo mi, či ste si všimli, že je tam všetko tak, ako má byť. Nevšimli sme si nič nezvyčajné, že nie, Caroline? Myslíte si, že ten, kto spáchal ten strašný čin, bol hore? Ani oka by som nezažmúrila, keby som si to myslela. Ani ja, pritakala Caroline. Och, len to nehovorte, slečna Butterworthová. Nevravím, že to viem, odpovedala som. Ale keď ste sa pýtali? Pýtam sa znova. Nebolo tam predsa len niečo, čo nebolo na svojom mieste? Bola som na chvíľu vo vašej izbe naliať si vodu, ale nedotkla som sa ničoho okrem hrnčeka. Ten nám naozaj chýbal, ale... Och, Caroline, ten špendlíkový vankúšik. Myslíš, že slečná Butterworthová má na mysli ten vankúšik? Strhla som sa. Mala na mysli ten vankúšik na ihli, ktorý som zdvihla zo zeme a položila na stolík? Čo je s tým vankúšikom? Spýtala som sa.
Nič zvláštne, len nás prekvapilo, že bol na stolíku. Mali sme totiž malý vankúšik na ihli v tvare paradajky, ktorý vždy visel z boku toaletného stolíka. Bol priviazaný stužkou o jeden z držiakov a nikdy sa neodvezoval. Caroline ho mala rada, lebo si tam držala svoje obľúbené čierne špendlíky mimo dosahu detí od susedov, keď k nám chodili. No a tento vankúšik, pre nás takmer posvetný, lebo sa ho nik z nás neodvážil ani dotknúť, sme našli na malom stolíku pri dverách a ešte so stužkou, ktorou bol pripevnený, úplne roztrhanou. Niekto ho odtiaľ strhol a teda nie práve šetrne. Ale to vás asi nezaujíma však, slečna Butterworthová. Nie, odvetila som bez toho, aby som spomenula svoju úlohu v tejto záležitosti. Nie, pokiaľ to neboli susedové deti. Lenže tie u nás neboli niekoľko dní predtým, než sme odišli. Boli vo vankúšiku špendlíky? Myslíte, keď sme ho našli? Nie. Ja som si nepamätala, či by som tam nejaké videla, ale na pamäť sa človek vždy spoľahnúť nemôže. Ale predtým tam nejaké boli však? Možno áno, neviem. Prečo by som si to mala pamätať? Pomyslela som si, ja by som vedela, či som nechala špendlíky vo svojom vankúšiku alebo nie, lenže nie každý je taký systematický ako ja. Škoda. Nemáte náhodou pri sebe špendlík z toho vankúšika? Spýtala som sa Caroline. Skontrolovala si opasok a výstrih, potom pokrútila hlavou. Možno hore v izbe, povedala. Tak mi jeden prineste, ale než stihla odísť, zadržala som ju. Spala dnes v tej izbe niektorá z vás? Chceli sme, odpovedala Izabela. Ale Caroline sa nakoniec rozhodla prespať na 3. poschodí, vraj chce byť čo najďalej od salónov. Potom by som sa rada pozrela do izby nad nami. To, že niekto ten vankúšik tak drsne strhol, ma priviedlo na novú myšlienku. Obe sa na mňa pozreli s očakávaním, keď sa otočili k schodom, ale nepovedala som im viac. Akú hodnotu by mala tá myšlienka, keby som sa s nimi o ňu podelila? Ich otec bol zjavne v zadnej izbe, lebo sa pri vrchných schodoch pohybovali veľmi potichu. Len čo boli ale vpredu, opäť sa im rozviazali jazyčky. Mňa ich klebetenie nezaujímalo, pokiaľ neobsahovalo fakty, a tak som sa len pomaly prechádzala po izbe a nakoniec zastala pri posteli. Pôsobila čerstvo a tak som sa spýtala, či ju práve nechali ustlať. Uistili ma, že nie. Postele majú vždy ustlané, aj keď sú preč, lebo neznášajú pohľad na holé matrace. Mohla som im o tom spraviť prednášku, ale rozhodla som sa radšej mlčať. Namiesto toho som ukázala na malý preliačený otlačok na prikrývke, najbližšie k dverám. Urobila to niektorá z vás? Spýtala som sa. Prekvapene pokrútili hlavami. A čo je na tom také zvláštne? Začala Caroline, ale ja som jej kývla, nech mi podá ten malý vankúšik. Len čo mi ho doniesla, položila som ho do jamky a zapadol presne. Vy ste ale jedna úžasná stará líška, slečna Butterworthová, zvolala Caroline. Ako ste na to prišli? Utlmila som jej nadšenie pohľadom. Možno som úžasná, ale určite nie som stará a bolo na čase, aby si to uvedomili. Pán Grice je starý, poznamenala som sucho. Potom som vankúšik premiestnila na úplne hladkú časť prikrývky. Teraz ho zdvihnite, povedala som. A hľa, druhý preliačený otlačok, rovnaký ako prvý. Vidíte, kde ten vankúšik ležal, než ho niekto položil na stolík, poznamenala som. Potom som Caroline pripomenula špendlík, o ktorý som ju žiadala. Rozlúčila sa a odišla späť do svojho domu, nechajúc za sebou dve dievčatá tak plné údivu, ako len ich hlavičky dovoľovali. Tak, ako sme počuli, Howard bol nakoniec zatknutý aj napriek verdiktu poroty a slečna Butterworthová sa rozhodla pustiť do vlastného vyšetrovania, ktoré už prináša prvé zvláštne stopy. Od hodín až po vankúšik na ihly a špendlíky. V ďalšej časti sa dej presunie k žene, ktorá vie viac, než si doteraz trúfala povedať. Slečna Butterworthová ju osloví nečakaným spôsobom a vďaka tomu sa dozvieme nové detaily o osudnej noci, ktoré úplne menia pohľad na doterajšie udalosti.
Objavia sa náznaky, že v dome Van Burnemovcov nemuselo byť len jedno ženské tajomstvo. A práve tieto stopy otvárajú priestor pre odvážnu, no znepokojivú teóriu, ktorá môže všetko obrátiť na ruby. Počujeme sa opäť o týždeň. Nezabudnite si zapnúť odber a dovtedy sa majte pokojne, zvedavo a sústredene. Alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.